Už ste videli, ako bývajú manažéri? Bývať v pohodlí rodinného domu s terasou, záhradou, parkovaním pre 3 auta, blízkosťou nákupného centra, letiska a to celé s prístupom zo štvorprúdovej cesty a pritom nevlastniť ho? Toto nemusí byť pre vás neriešiteľný rébus. Takúto lahvodku máme pre vás práve tu. Poďte sa na ňu pozrieť. Volám sa Peter Badida a pomáham ľuďom nájsť ich vysnívané bývanie. Rodinný dom na prenájom, ktorý vám práve predstavujeme, sa nachádza v lukratívnej mestskej štvrti Košic s názvom Pereš. Teda bývate v rodinnom dome a na letisko a do nákupného centra Optima či smerom na US Steel alebo do priemyselného parku v Kechneci smerom na Maďarsko sa dostanete po štvorprúdovej ceste. Priestranné 4 izby vrátane vašej pracovne či obývačka prepojená s kuchyňou a jedalenským kútom zariadené a plne vybavené vo vyššom štandarde uspokoja aj vaše potreby náročného nájomníka. Na terase si pokojne vychutnáte prvé ranné lúče a vôňu svojej kávy. Vzorne upravená záhrada, pravidelne udržiavaná záhradníkom, poskytne bezpečné vyžitie vašim deťom a som presvedčený, že aj vy tam zažijete veľa dobrej zábavy. Prekročením automatickej brány ste pánom hradu už len vy a za ňou spokojne ustaníte aj 3 vaše motorové kone. Tak čo vy na to? Budete nájomníkom tohto krásavca práve vy? Zavolajte mi hneď a ešte dnes sa naň môžeme ísť pozrieť.